No, čo si dáte? Ja by som si dala aj pivo. Ja vlastne tiež. Takže 4 piva. A, je to tu. Nie, ja si dám strawberry mojito. Čo? No to patrí medzi najpredávanejšie drinky na svete. Ale asi v trošku iných baroch, nie? Vidíš, presne takto sa prejavuje dlhodobo potlačená túžba po rovnakom pohlaví. Zlodej kričí, chyťte zlodeja. Ale Tommy, ty stále môžeš zvrátiť svoj intimný život. Stačí si to priznať. Ja aj tak preto sa vlastne kamarátim s tebou. Vrana k vrane sa dá. Čo vrana? Skôr dva lososovo-rúžové plameniaky. Budeš sa s tým musieť vyrovnať sám. Tak čo si dáte? Dvakrát strawberry mojito. Nie! Jedenkrát strawberry mojito a tri piva. A rum. Dvojitý. Dobre.